Takže, ideme znovu prať, lenže v lese nemáme žiadnu vodu, nemáme ani žiadne mravce, takže budeme prať ako? Špeciálne, právne. Takže, naša pani učiteľka si zobere túto lopatu, vydá sa niekde na čistinku, tam vykope 10 cm jamu a tento kabát hádže do tejto jamy. Do jamy, takto. Potom ho samozrejme zahrabe tým systémom, aby tento límec trčal nad zemou. Prečo? Správne, keď je nejaká taká bujara párty, potom si to nemusíme pamätať, ale hlavne preto, že za 3-4 hodinky sa pod zemou vytvorí nevhodné prostredie pre všetky blchy a vši. Začnú sa tlačiť na tento límec, ktorý je nad zemou. Potom pani učiteľka urobí masaker. Nožičkou môžete predviesť, kľudne. Toto bol slabý masaker. Tak áno! A tento kabát vykope,